Roman Bajzík, vyštudovaný operný spevák, pôsobí ako režisér a pedagóg. No vo voľnom čase sa venuje dvom netradičným záľubám. Stará sa o rodinné dedičstvo, starý mlyn, a po večeroch tvorí jeho obyvateľov z vosku. Procedúru výroby odliadku tváre tak museli podstúpiť aj viacerí členovia jeho rodiny. Červený šátečku, kolem se toč, kolem se toč, kolem se toč. Pôvodný potok, ktorý napájal mlyn, bol odrazený z hlavného toku potoka Slivnica a umelým korytom bol prevedený, tuto dneska máme jazierko, až potom po mlyn samotný. O mlyn z polovice 16. storočia sa Bajzíkovci starajú už 150 rokov. Keď mi otec zomrel, tak som nemal ani 3 roky, mesiac mi chýbal do 3 rokov. No a tú činnosť, ktorú on vykonával ako živnostník, bol mlynár, tak potom pomáhal strýc, jeho brat. Ja som musel pracovať po 3 rokoch, tak už ma zaučali husy pásť. Tá hus, keď sa nahnevala, tak vás začala naháňať. Tu môžeme vidieť históriu celej našej rodiny. Najstarší člen Ján Bajzík sa narodil v mlyne v Mlynciach a odtiaľ celá rodina pochádzala. Ten mlyn už dneska neexistuje, zostal z neho len prach dverí. Potom v tomto mlyne sa narodila aj Anna Bajzíková, najstaršia naša, ktorú máme fotku. A tá dostala potom tento mlyn, v ktorom sa nachádzame, a ten vyzeral do roku 1940 ešte takto s mlynským kolesom. Pretože v koryte bolo málo vody, stavbu v 30. rokoch modernizovali a mlynské koleso nahradili Bankyho turbínou. Voda padajúca zo 4-metrovej výšky cez potrubie do Bankyho turbíny poháňala mlyn. Pomocou prevodov cez transmisnú hriadeľ sa ovládali všetky stroje, ktoré v mlyne fungovali. Ja som zažil ešte to, keď otcov brat Štefan, ten chodieval pomáhať mleť. Tu bol plný mlyn obilia dovezeného a sa robilo vodne v noci, keď bola voda. A tam je také zariadenie na tom mlyne, že keď bolo plné vrece, tak cengať za cengam. Starý mlyn ukrýva viaceré tajomstvá a v obytnej časti sú dnes nasťahovaní noví obyvatelia. Všetci sú dielom Romana Bajzíka, ako jediný na Slovensku vyrába voskové figuríny. Voskové figuríny som začal vyrábať, pretože som našiel jednu fotku svojho pradetka Vilka a som bol taký zvedavý, že ako vyzeral ten pradedko. Vosk sa používa preto, lebo najviac pripomína ľudskú kožu. Postavy majú podobu jeho rodinných príslušníkov, pretože zo sadry odlieva ich tváre. Z toho sádro, jaký je to pocit? Nepríjemný. Nepríjemný to vás zabali do sádry, do nosa dá také trubičky, také lieviky, aby ste mohla dýchať a dýchate a čakáte, až to stvrdne. A potom to sníme dolu, ešte sem tam myhalnice zalepené. Dovedna som vyrobil už 35 či 36 figurín s tým, že niektoré figuríny som robil vyslovene na objednávku pre bratislavské korunovačné slávnosti. Tak tam som robil Kara Mustafu, robil som tam Selepčeního a cisára Karola VI. A podobné kráľovské figúry. A potom zase tie figuríny, ktoré si robím pre seba, sú figuríny, ktoré sú spojené buď s našou rodinou, alebo aj Mária Terezia. Napríklad rodina prišla začiať z Márie Terezie, preto je tu Mária Terezia. Otca stihol zvečniť len pár mesiacov pred smrťou a jeho tvár získal knieža Svetopluk. Črty jeho sestry má zase Mária Terézia. Pápeža Jána Pavla II. Ale modeloval podľa fotografií. Potom sa do toho naleje, do tej sádry sa naleje vosk a vlastne tá hlava je dutá. V tej hlave potom treba otvoriť oči, treba tam do toho napchať vlasy, treba to našminkovať. Ja si vyrábam aj očička a tie očička sa potom dnú do tej hlavy sa vložia. Všetko robím doma v kuchyni v Bratislave. Pán Bajzík ako znalec divadelného prostredia vie, že každá figurína musí mať dokonalý kostým a rekvizity, preto si na nich dáva záležať. Väčšinou si všetko vyrába sám. Najnovším prírastkom je cisárovná Sisi a Franz Jozef. Ona ešte nie je dohotovená, tu sme začali robiť, som začal robiť v prvej vlne covidu a teraz je už zima ju dorábať, ale potom dorobí sa ešte očko a vlasy pôjdu každý jeden vlas napchať do hlavy a učesať ju. Tuto vidíme, že každý jeden vlas, či je to obrva a on je v podstate, môžeme mu aj otočiť hlavičkou, že môže sa pozerať
vždy je to nejaká výzva zároveň. A popri tom obrovský relax. Lebo človek nemusím pri tom môcť rozmýšľať nad takými vecami. Ja som, tým, že som režisér operný a tá hudba mi stále ide nejak v hlave a týmto si človek dokáže prečistiť mozog. Za mlynom majú Bajzíkovci hotové kráľovstvo. Chovajú ovce aj kozy a pán Zoltán tu vybudoval menší park. Je to miesto, kde ožívajú rozprávky a tak deti ľahko uveria, že v rybníčku žije dobrý vodník a voskové figuríny sa v noci prechádzajú po mlyne. A recept